Čaute ľudia, dneska som tu ja, Mr. Pisky z Among Us! Áno, už to rovno aj začína, to je super. Na začiatok sme si dali dobrú hudbu z Among Us, jak sa treba. Dnes zo začiatku by sme mohli byť impostor. Crewmate, tak to je veľmi zlé. No, noisemaker. No, neviem čo noisemaker, ale nevadí. Dobre, kde máme electrical? Čakať, kde mám všetky? Väčšinu mám... Tu mám jeden. Čierny je mŕtvy. Čierny. Dobre, neriešim to. A nahlasil to biely, čiže ja to nahlasujem na bieleho. Takže dáme Queenium, či jak sa to číta? Áno! Áno! Chcem povedať len, že dajte like a odber na môj kanál, pretože chcem za 100 000 odberateľov sa odhaliť. Čiže ak to dáme, tak budem za prvé veľmi šťastný a za druhé sa odhalím. Takže byť vami, tak to robím veľmi rýchlo. Teda to dali na health. Neviem to čítať. Nebudem hovoriť mena, budem hovoriť farby. Is one imposter. Takže to bol impostor. Dobre, ja si to spravím. He wasn't the imposter. Bol to impostor. Nein. Hej, pretože boli dvaja a teraz už je len... Ach. Nevadí. Zelený stav. Bum. A bum. Bum. Nie. Bum. Áno. Dal. Je to hnedý. Som kaput. Pomoc. To hnedý. Hnedý to je. Prosím, nahlaste niekto hnedého. Ach, hnedý. Dúfam, že to... Len dúfam, že to nebol niekto, kto sa volá, že shapeshifter, lebo to by som nezvládol psychicky. Ale som aniel, môžem ochraňovať. Pink? Hej. A dúfam, že čo najrýchlejšie ho vyhodia, aby sme druhú hru mohli byť impostori. Budem veľmi šťastný, ak budem impostor. Bude to veľmi dobrá hra. Veľmi dobrá hra. Yes, dali hnedého a ak to nebol impostor, ja neviem. Ja by som to nezvládol. Yes, bol to impostor. Ľudia, vyhrali sme. Vyhrali sme. Dávam play again. Sme tam. Dúfam, že čo najskoršie vyhľadá hru. Teda akože, že sa čo najskoršie sem pripoja. A crewmates. Nevadí. Scientist. Dobre. OK, aké mám tasky? Swipe card. Čiže pôjdeme. Kartu. Dáme to na prvý. Čierny. No a teraz, čo sa stalo? Žiadna mŕtvola. Čiže ak to niekto naháňal, tak ja neviem. Čo tam píše? Actually, maybe imposter. Might be. Ne, nevadí. To kto je? The black one. To bolo veľmi neočakávané. We have a racist.
racist. No. Nie sme. Nie. No We iba are v čete. not, but the chat is hej. racist. Áno. Chat is racist. Chat je rasistický. Veľmi. A Among Us je tiež dosť rasistická hra. No jasné, že to nie je impostor. Však čo sme čakali? Racist. Asi tak. Dobre, rýchlo swipeneme kartu. Dobre, na prvý sme to dali. Neviem, ktorý tu bol, ale bol... Modrý je trošku sás. Dobre, teraz som videl niekoho tam byť. Teraz som ho tam fakt videl niekoho, ale neviem koho. Myslím, že to bol hnedý. Ak mi... Čo? Nie, ja som není impostor. I think blue one is the imposter because he is telling everyone is imposter. Ja som tam bol, není impostor, lebo on prišiel po mne, len ja som nestlačil rýchlo na to tlačítko a mne sa to tam nedalo. Teda akože dalo, ale proste... He's telling that you are imposter. Hej, že ja to dávam na neho. No, mňa dali zase ako impostora, čiže 2 hry ako kontrola. No, zaujímavé, kto to je. Lebo ja som to nebol. Let me find the imposter. Nemôžem, lebo som aniel. Oh. Ono to bol, podľa mňa hnedý to bol. Nepamätám si. No tak je to oranžový. Orange. Je to oranžový, tak. Kelly. Keby tam môžeme napísať, že to je oranžový, to by bola sranda. A na oranžového by som to ani netypoval. Sranda. A ono to vychádza aj na 3. hru, čiže natočíme aj 3. hru. Ak rýchlo budú votovať oranžového. Napríklad ten bledozltý a ten modrý. Neviem aký, ale nejaký typ, co u toho bol. Neviem ktorý, ale bol u toho. Oni dali modrého. To je veľmi veľká chyba. Because he's not the imposter. Presne tak. He was imposter. To bol to bol impostor. Ja tu rýchlo dokončím ten task. Tak. Ešte si rýchlo spravím tento task. Tento bude, potom ho dokončíme. Všetci sú u kamier a to by som asi aj nerobil, lebo to nebudeme mať hotové tasky, potom nemôžeme vyhrať to v hre. Neviem prečo to, ale zatvárajú to. Spravím rýchlo tú lodičku. Tak. Ale už to nestlačajte, fakt. Nemám na toto nervy. Kde mám posledný task? No to nemám dorobený, ha? No, za chvíľu sa to dá hore, myslím. V medbay a v communication. A? Prehrali sme, no. Oranžový a žltý, no. Škoda. Dávam play again. Presne na poslednú hru. To stíham. Takže rýchlo. Teda impostor ja... A ideme. Prosím, nech som impostor. Prosím, nech som impostor, lebo... Crewmate! Noisemaker. Takže toto je veľmi zlé. Mňa zase zabijú neviem koľko toho, asi prvého. Fix wing.
Elektrikál. To je veľmi zlé. Lebo v elektrikále... Kto to červený? Aha, tak nič. Tak toto bude koniec videa. Dajte like a odber a čauko, čauko.